Hoj, čaute pančové, to je George a vítajte pri ďalšom random vlogu. Dneska vás vítam opäť v kotolni a poviem vám hneď, čo som vám chcel povedať. Takže, možno zapýtate, že čo sa so mnou deje a tak, pretože už som asi týždeň nevydal video, presnejšie asi 8 dní, neviem. No, pre mňa je to celkom dosť dlhá doba, pre vás možno tiež. Neviem, príde mi to tak, ako keby niečo chcelo, aby som mal donútenú prestávku, pretože toľko vecí sa teraz stalo, že proste nemôžem jednoducho točiť. Nemám súkromie teraz, doma, vnútri vôbec, preto som tu v kotolni. A stala sa jedna rodinná udalosť, však viete, nechcem o tom rozprávať. No a teraz budúci týždeň pôjdem na lyžiarsky, takže taktiež celý týždeň nebudú videá. Piatok prídeme, takže no, cez víkend netočívam, pretože tiež není čas, takže asi až potom budú videa vychádzať. Fakt je to tak úplne, že niečo by chcelo, aby som mal pauzu. Dokonca mi písal jeden fančo na Facebooku, že počkajte, čo to písal, že proste, že nech si už oddychnem a tak, že stále točím videa tak, a že čo, stále točím videa, však vydám možno 2-3 za týždeň. Mne to PewDiePie a henty veľký, to už, kokso to, oni to majú ako dream job, áno, nemôžem hovoriť, oni vydajú 2 videá za deň, to ako, to by som nemusel byť non-stop na počítači, non-stop renderovať a neviem čo všetko, aby som sa vyrovnal tým ich uploadom, čo teda oni uploadujú videá, takto často. Aj, som si tu inak teraz rozlúskol oriešok, počkajte, vám ho ukážem. Vidíte ho, krásny, krásny. Inak vedeli ste, že orech vám zlepšuje myslenie? Ak ste to nevedeli, tak už viete, kurník som to tu roztrusil. Mňam si dám. Keď nemám čo jesť, alebo tak, som hladný, tak si dám oriešok. Dobrá vašta. Mňam. Inak som tu inak za to aj v kotolni, aby som trošku naložil, pretože tu máme kotol, vidíte, tak tam prikladám drevo. To chodím. Normálne, chillujem si a musím ísť naložiť, pretože vyhasne a bola by zima. Takže takto to funguje. Vy čo kúrite plynom, tak vy sa máte, vy len pup, stlačíte pupček a už máte teplo. Ja musím zakurovať a takéto veci. Napraviť auto. Asi 5 km za hodinu, nevadí. Inak viete, aké krásne počasie dneska? Úplne, že super. Jak jar, keby bola úplne ani oblačík. Úplne jasno, slniečko, mua, takéto počasie, keď je tak, ja normálne mne plesá srdce, že normálne plače za tú krásu, normálne fakt je super vonku dnes. Keď je takéto počasie, ja už som to 100-krát hovoril, milujem proste, mám dobrú náladu, yeah. No, takže už mi to aj chýba inak, už by som tak rád točil aj nejakú hru, paródiu, proste chýba mi to, ja keď som bez toho, tak ja úplne sa niekedy nudím a tak, ale treba trošku nabrať energiu, síl, trošku sa iným veciam venovať a tak. Takže snáď po lyžiarskom, a to som ešte chcel, počas lyžiarskeho by som chcel teda natočiť každý deň niečo takéto, nejaký takýto random vlog a potom by som to zostrihal do jedného a nejako by som to pomenoval, ako mal napríklad celá si tie mialské denníky, tak niečo také by som spravil, ale neviem, ako to tam bude, aký bude program, kedy budem mať čas, či budem mať vôbec priestor na to a tak, takže to sa ešte uvidí. Dokonca sa tam bojím zobrať aj kameru, pretože bojím sa ju nechať na izbe a bojím sa ju mať v teréne, keďže mi môže padnúť a rozbiť sa, to by zo mne prežil. Takže uvidíme, pokiaľ by sa mi to podarilo, tak by som bol rád, veľmi rád a tak. Takže, neviem, videjko natočím asi až o týždeň, o týždeň, po lyžiarskom, takže tak. Dobre, to by bolo asi tak všetko, čo som vám chcel povedať. Keďže som dlho nič nevidel, tak možno sa teda pýtate, že čo je so mnou, tak aspoň takouto formou. Tak, dobre, tak dúfam, že ste si pozreli tento random vlog až do konca. Pokiaľ áno, tak dajte tam like a užívajte si dňa. Majte sa, ahoj a jedzte orechy. Ďakujem, ahoj.